Internet nám dnes predáva jeden obrovský a nebezpečný blud. Predáva nám romantickú víziu vlka samotára. Takzvaného Sigma muža, ktorý v živote nikoho nepotrebuje. Muža, ktorý všetko zvládne sám, v tichu a v tme. Vyzerá to skvele vo filmoch s drsným filtrom. Vyzerá to dobre v krátkých videách s temnou hudbou. Ale v reálnom svete je to najrýchlejšia cesta na dno. Povedzme si dnes krútú pravdu o mužskej samote. Sme generácia najosamelejších chlapov v histórii. Naháňame sa za kariérou, peniazmi a úspechom u žien. A popri tom sme úplne pochovali skutočné chlapské priateľstvá. Kedysi muži fungovali v kmeňoch a bratstvách. Držali spolu, lebo od toho záviselo ich prežitie. Dnes máme tisíce kontaktov v našich telefónoch. Ale koľkým z nich by si mohol zavolať o 3 ráno? Koľkým by si mohol povedať, že si úplne na dne? Väčšina chlapov dnes nemá ani jedného skutočného priateľa. Majú len kolegov v práci, s ktorými nadávajú na šéfa. Majú známych z fitka, s ktorými prehodia 2 vety medzi sériami. Majú kamošov na pivo, s ktorými sa bavia len o aute a ženách. Ale nemajú nikoho, kto by im nastavil nekompromisné zrkadlo. A to je obrovský problém, o ktorom sa v tichosti mlčí. Pretože chlapi si myslia, že žiadať o pomoc je znakom slabosti. Myslia si, že musia byť tvrdí ako skala, do ktorej sa dá len udierať. Ale každá skala raz pod tlakom praskne, ak nemá oporu. Keď chlapovi stroskotá dlhoročný vzťah, ostane úplne sám. Sedí doma na gauči a utápa sa vo vlastných myšlienkach. Nemá komu zavolať, s kým ísť na kávu a vyčistiť si hlavu. Pretože všetky svoje priateľstva obetoval kvôli tej žene. Alebo ich obetoval kvôli neustálemu workoholizmu. Vlk samotár totiž v prírode nepredstavuje slobodu. Vlk samotár väčšinou v prírode umiera od hladu. Sila vlka je v jeho svorke a sila muža je v jeho komunite. Skutočný gentleman vie, že sám nedokáže zmeniť svet. Vie, že okolo seba potrebuje mužov s rovnakými hodnotami. Mužov, ktorí ho potiahnu hore, keď stráca motiváciu. Mužom, ktorí ho inšpirujú k tomu, aby bol lepším otcom, partnerom a lídrom. Ale takéto priateľstva nepadajú z neba. Nevzniknú tým, že si navzájom lajknete fotku na Instagrame. Chlapské priateľstva sa budujú spoločným prekonávaním prekážok. Budujú sa úprimnosťou a investovaným časom. Ak chceš mať po svojom boku kvalitných mužov, musíš urobiť prvý krok. Musíš zdvihnúť telefón a zavolať starému kamošovi. Nenapísať mu trápnu správu, ale reálne počuť jeho hlas. Pozvi ho na pivo, choďte si spolu zabehať alebo niečo opraviť. A hlavne zahoď to svoje nafúknuté ego. Prestaňte sa baviť len o tom, ako sa vám vo všetkom darí. Priznaj, že máš problém. Priznaj, že v niečom zlyhávaš. Budeš šokovaný, ako to toho druhého chlapa otvorí. Zistíš, že bojuje s úplne rovnakými démonmi ako ty. A zistíš, že v tom boji vôbec nemusíte byť sami. Vytvoriť si svoj vnútorný kruh dôvery je tvoja povinnosť. Je to investícia do tvojho vlastného duševného zdravia. Žena v tvojom živote nemôže byť tvojim jediným priateľom. Nemôže byť tvojim terapeutom a záchranným kolesom. Ona potrebuje, aby si ty bol jej pevnou skalou. Ale ty tú pevnosť získaš práve medzi inými silnými mužmi. Odstrihni zo svojho života toxických ľudí, ktorí ťa ťahajú dole. Tých, ktorí sa ti ozvú len keď niečo potrebujú. Tí, ktorí s tebou len pijú, ale nepomôžu ti sťahovať nábytok. Hľadaj kvalitu, nie kvantitu. Stačia ti 2, 3 chlapi, za ktorých by si dal ruku do ohňa. To je tvoja poistka. To je tvoja ochrana pred životným pádom. Prestaň oslavovať izoláciu a tváriť sa, že nikoho nepotrebuješ. Nezávislosť je skvelá vec, ale izolácia je tichý zabijak. Rozbij tú masku predtým, než ťa úplne pohltí. Začni aktívne vyhľadávať mužov, ktorých si vážiš. Uč sa od nich a odovzdávaj im to, čo vieš ty. V tom spočíva skutočná podstata mužskej sily a rešpektu. Napíš mi dole do komentára. Kedy si sa naposledy reálne stretol so svojím najlepším kamošom? Máš vôbec vo svojom okolí chlapov, ktorým vieš 100% veriť? Ak nie,
Dnes je ten deň, kedy to začneš meniť. Prevezmi iniciatívu. Buď tým lepidlom, ktoré spojí tvoj kruh. Svet osamelých mužov je svetom depresie a stagnácie. Svet spojených, silných mužov dokáže posúvať hory. Je na čase vrátiť sa ku svojim koreňom a ku svojim bratom. Buď skutočným priateľom a buď gentleman.